Vítaj v Kamenáči, Beverly Hills Trnavy. Máme tu novú ponuku, štvorizbový dom s dvojgarážou, je to novostavba. Poď predstavím ti ju. Tak lokalitu si viac nemusíme predstavovať, poďme sa pozrieť na dom. Ide o štvorizbový domček s rozlohou 136 m2 plus dvojgaráž, ktorá má 52 m2. Táto novostavba je situovaná na 6,5 árovom pozemku. Tento pozemok a osadenie domu máme na 3 svetové strany, pretože tu môžete užiť aj východ slnka, aj západ slnka. Záhrada je kompletne dokončená, je tu automatická závlaha, vrtaná studňa a zasadené rastliny, byliny a ovocie. Dom je moderne rozdelený na dennú a nočnú časť. V dennej časti sa nám nachádza hosťovské vejsko, kuchyňa so špajzou, jedálenská časť a obývačka s východom priamo na túto peknú terasu. V nočnej časti sa nachádzajú 3 spálne, kúpeľňa a takisto technická miestnosť. Dom je takisto prepojený priamo s garážou, čiže z práce prídete domov suchou nohou. Tento dom je postavený z tehly, zateplený polystyrénom a máme tu plastové trojsklá. Na terasu je východ cez Highs portál, čo sú bezprahové dvere. Tento dom bol dokončený v roku 2022, teraz má 3 roky, pripravený na bývanie. Vnútri je predpríprava na klimatizáciu v každej miestnosti, sú tam pekné betónové omietky a dom je krásne dizajnersky zariadený. Hotový dom s krásnou záhradou, len s jedným jediným susedom. Krásna príroda všade v okolí, možnosť na športovanie, na relax, prechádzky v prírode a skvelá dostupnosť priamo do centra. Verím, že si prešiel so mnou tento domček dnes, prídi na obhliadku a prejdeme si ho spolu naživo.